Dobrý deň, milí žiaci. Som Ján Sabo, učiteľom biológie na základnej škole Maršal Tito. Dnes sa budeme rozprávať o dedičnosti, o vyučovacie jednotky DNK, gény a chromozómy. O čom sa dnes poznáme? Spoznáme sa na pojam DNK, čo by to bol gén, aj čo by to bol chromozóm, rozdiely medzi prokaryotickými a eukaryotickými organizmami, čiže prokaryotickými aj eukaryotickými bunkami. Ďalej spôsob, ako sa prenáša dedičný materiál z rodičov na potomkov, aj rozdiely medzi telovými a pohlavnými bunkami. Ale najprv nech si preveríme domácu úlohu z minulej hodiny. Čo z uvedeného nepatrí spotrebiteľom? Na nás stonôžku sme mali ponúknutú, ponúknutý bol sisel, smrek, síkorka a slárik. Ak ste dali ako odpoveď, že otázky smrek, áno, dostávate jednu kvátku. Na stonú úlohu sme mali, že ktorý potravový reťazec neuvidíme nikdy v prírode. Ak ste dali ako správnu odpoveď pod B, že je to lienka, voš a tráva, áno, máte pravdu. Prečo neuvidíme takýto potravový reťazec? Lebo logicky tráva sa nestravuje vošou, ani tráva z lienkou. Ale opačne bolo tak, znamená, voš sa stravuje s trávou, aj lienka sa stravuje s vošou. Tak znamená, nie je dobre napísaný potravový reťazec. Takže ho nikdy neuvidíme v prírode. Ďalej mali sme ešte jednu úlohu, prečo medzi pinkami, čiže mali sme sa, špinky sa nazývajú ešte aj zeby, nie je to konkurencie o potravu. Logicky nám na odpoveď bola tá, že oni majú rozličné ekologické nike. Skrz toho nie je konkurencia medzi nimi, nám skrz tých rozličných ekologických nikov. Dobre, tak prejdeme na dneskajšiu vyučovaciu jednotku a to je DNK, gény aj chromozómy. Prvom tak vidíme, čo by to bola dedičnosť. No, dedičnosť je prenášanie alebo odovzdávanie nám genetických informácií z rodičov na potomkov. To sa nazýva dedičnosť. To sme sa učili v 5. ročníku. Čo bola premenlivosť? Keď sa čiastočne odlišujeme, keď sa potomkovia čiastočne odlišujú od svojich rodičov. Skrze čoho sa zjavuje táto premenlivosť? Skrze toho, že sa ľudia rozmnožujú pohlavne. Skrze pohlavného rozmnožovania zjavuje sa tá dedičnosť, ale aj skrze vplyvu vonkajšieho prostredia. No my máme niektoré vlastnosti podobné ako rodičia, tak ale sme nie úplne identickí ako naši rodičia. To sa nazýva ešte premenlivosť. A veda, ktorá sa zaoberá touto dedičnosťou aj premenlivosťou, sa nazýva genetika. Taktiež v 5. triede ste sa učili, ktoré sú to dedičné a ktoré nededičné vlastnosti. Napríklad dedičné vlastnosti, ak si pozrieme tohto jedného herca, dedičné vlastnosti by mu boli farba jeho očí, znamená to zdedičnil od jeho rodičov. Ďalej brada, tento herec nemá bradu, ale áno, aj brada znamená, by bola jedna dedičná vlastnosť. Farba kože znamená, by bola dedičná vlastnosť. On má, vidíme, jeden meč, ak sa mečuje ľavou alebo pravou rukou, znamená, to by bola isto dedičná vlastnosť. Kučeravé vlasy, ktoré má, sú taktiež jeho dedičnosťou. Krvnú skupinu, ktorú zdedičnil od svojich rodičov, znamená isto dedičná vlastnosť a tak ďalej. A nededičné vlastnosti znamená, sú tie, ktoré sa, tak povieme, získajú počas života. Znamená to sú napríklad dlhé nechty, dlhé vlasy, jazva, znamená, ktorú on môže dostať od nejakého nepriateľa, ak sa mečuje s ním. Hnojničky, ktoré sa zjavia počas puberte, znamená, všetko sú to nededičné vlastnosti. Aj cudzí jazyk, ktorý sa naučí počas života, znamená, všetko sú to nededičné vlastnosti. A tieto vlastnosti, ako čo sú muzikálnosť, výška tela, obezita, nahluchosť, one sú aj dedičnými vlastnostiami, učili ste sa, ale na ich utýka aj vonkajšie prostredie. Takže to sú aj dedičnými vlastnostiami, ale na ich utýka aj vonkajšie prostredie. Čo to máme v každej bunky, znamená aj pohlavnej, aj telovej, sú rôzne organely. Jedna taká z najvýznamnejších organel, najdôležitejšia organela z hľadiska dedičnosti je táto tu, ktorá sa nachádza v strede, obyčajne je takého guľatého tváru a nazýva sa jadro. Znamená, jadro je jedna z najdôležitejších bunkových ústrojčekov, ktoré znamená z hľadiska napojme dedičnosti má taký veľký význam. Čo sa týka, v jadre sa nachádzajú tie dedičné informácie. Teraz rozlišujeme dva, napovieme, druhy organizmov. Máme eukaryotické organizmy aj prokaryotické organizmy.
A keby to boli eukariotické organizmy? Eukariotickými organizmami sú tie organizmy, ktoré majú organizované jadro. Čo znamená organizované jadro? Že ten dedičný materiál je obkolesený jadrovou blánou, čiže jadrovou membránou. A to znamená organizované jadro. A také všetky organizmy, ktoré majú organizované jadro, sa nazývajú ešte aj eukariotickými organizmami. Do eukariotických organizmov zaraďujeme napríklad živočíchy, zaraďujeme rastliny, huby by sem patrili do eukariotických organizmov, ako aj protisty. Všetko sú to eukariotické organizmy. Dobre, ďalej máme, ideme sa teraz porozprávať o tom významnom ústrojčeku z hľadiska dedičnosti, a to je jadro. V jadre sa nachádza dedičný materiál, ktorý je zložený z molekúl nukleových kyselín. Tie nukleové kyseliny sa ešte nazývajú aj DNK. Čo je to DNK? DNK preklade nám, keď sme previedli z anglického slova, po anglicky sa povie ešte aj DNA, je deoxyribonukleová kyselina. Tá deoxyribonukleová kyselina sa nachádza, je uložená v telieskách, ktoré sa nazývajú chromozómy, a časti toho DNK sú gény. Všetko je to uložené kde? Ktorej časti bunky, a to je jadro. Evo ako to vyzerá, tu máme jeden záber. Máme jadro, v jadre sa nachádza presne odriadený počet tých chromozómov za každý druh. U človeka je to 46 chromozómov v telových bunkách, 46 chromozómov. A v každom tom chromozóme sa nachádza husto spakovaná molekula DNK, alebo po anglicky DNA. Časti tejto molekuly sú gény. Kedy tieto chromozómy môžeme vidieť? Chromozómy sa môžu vidieť, keď sa bunka rozmnožuje, pri delení bunky. Ako to nastávajú tie chromozómy? Chromozómy vznikajú tak, že sa chromatín, dedičný materiál, ktorý sa nazýva ešte chromatín, ktorý tu vidíme, že vyzerá ako nejaké špagety, môžeme tak prirovnať s nejakými špagetami, to je dedičný materiál. Pri rozmnožovaní bunky ten dedičný materiál sa špiralizuje, husne, sa otáča a vytvárajú sa takéto telieska, ktoré sa nazývajú chromozómy. Vidíme, že v tom chromozóme sa nachádza husto spakovaná, špirálovite otočená molekula DNK. Koľko je tá molekula DNK dlhá? Okolo 2 metre. Dĺžka veci aj určí, že okolo 2 metre je dlhá tá molekula DNK. Ako sa ona môže spakovať do takého maličkého telieska? Ďakujúc tomu, že sa špirálovite otočená. Aj ďakujúc proteínám, ktoré sa tu nachádzajú, ktoré umožňujú, aby sa ona spakovala. Chromozómy možno vidieť iba, keď bunka sa začne deliť, a môžu sa vidieť iba pod mikroskopom. Chromozómy majú taký vláknitý tvar. Vláknitý tvar je u eukariotických organizmov a kruhovitý tvar je u prokariotických organizmov. Chromozóm je zložený z bielkovín a DNK. Časti DNK sú gény. Každý druh organizmu má určitý počet chromozómov, typicky iba pre neho. Tak napríklad človek má 46 chromozómov, a všetci ľudia, to je spoločnosť za všetkých ľudí, že každý človek má 46 chromozómov v telových bunkách a 23 chromozómy v pohlavných bunkách. Pravil som, že počet tých chromozómov je charakteristický pre každý druh. Tak napríklad jeden myš môže mať 40 chromozómov, má 40 chromozómov, jedna mačka 38 chromozómov, jedna rybka karas od 100 do 104 chromozómy, jeden pes 78 chromozómov. Vidíme, že počet tých chromozómov nezávisí od zloženosti organizmu. A máme o týchto všetkých údajov, čo som vám rájom najvýznamnejšie, aby ste vedeli počet chromozómov u človeka. Počet chromozómov u človeka v telových bunkách, tento broj si myslíte zapamätať, sa naučí, že je 46 chromozómov v telových bunkách
A v pohlavných bunkách, ktoré sú to pohlavné bunky, vaječná bunka a spermia, je to o pola menej a to je 23 chromozómy. Čo som dal tu teda taký obrázok, aj na tom obrázku vidíme plázy. Prečo som prirovnávam plázy s človekom? Ako oni majú súvislosť plázy aj človek, znamená tieto jašterice aj človek, ako oni majú súvislosť? A súvislosť je v tom, že majú rovnaký počet chromozómov. Znamená, aj my, aj plázy máme 46 chromozómov v telových bunkách, ale čo to nemáme rovnaké? Nemáme rovnaký počet génov. Znamená, počet génov je nerovnaký, takže za to sa aj rozlišujeme. Nie sme istí ako plázy. Na rozličné druhy môžu mať aj istý počet chromozómov, ale nemajú rovnaký počet génov. Vidíme tu na tomto zábere, ako sa nám tie v tom chromozome, že ho činí jedna dlhá molekula DNK, alebo deoxyribonukleovej kyseliny, a časti, úseky toho DNK sú gény. Vrali sme nám na každej bunky na viade snachať zjedičný materiál, zložený je zložitých molekul, čiže nukleových kyselín. Na tie nukleové kyseliny sú, sa nazve ešte aj DNK, molekuly DNK, a u eukariotických organizmov majú taký toka, DNK má taký vláknitý tvar. DNK je uložená v chromozome, husto spakovaná chromozom. Evo ako vyzerá DNK, tvar je jednej dvojzávitnici, alebo dvojitého helixa, znamená, tak je, takého je tvaru. A teraz, tak vidíme, brali sme, že časti toho DNK sú gény. Áno, môžeme na časť toho DNK gény. A každý chromozom je v podstate jedna dlhá molekula DNK. Ako to ešte raz vyzerá tá DNK? No, to je molekula, ktorá je utvorená z dvoch vlákien, dvoch reťazcov, ktoré sú tak špirálovite otočené, znamená okolo seba, a tvoria dvojzávitnicu toho DNK, znamená tváre dvojzávitnici, alebo dvojitého helixu. Ďalej, tie dva reťazce sú spojené vodíkovými väzbami, čiže chemickými väzbami, môžeme aj tak povedať, chemickými väzbami. To sú slabé väzby, ktoré pri delení bunky sa trhajú a molekula DNK sa samým tým zdvojnásobňuje. A keď sa bunky delia, telové bunky, keď sa delia, molekula DNK sa naveky zdvojnásobní. Ktorá je úloha DNK? DNK to je makromolekula, ktorá, hovoril som, že dĺžky je do 2 metrov. V nej sa zapísané všetko, čo bunka musí vykonať, aby sa održala v živote. Na všetky tie životné deje sú zapísané. Aj všetko, čo je potrebné, aby ona sa prispôsobila na zmeny v prostredí. Čiže aby sa adaptírala na zmeny v prostredí. Všetko to zapísané v DNK. Makromolekula, ktorá umožňuje, aby bunka vykonávala, aby sa održala v živote, aj aby sa prispôsobila na zmeny v prostredí. Všetko je to zapísané v tom jednom dlhom reťazci DNK. Vrali sme, že DNK, deoxyribonukleová kyselina, je jedna dvojzávitnica, utvorená z dvoch reťazcov, nie sú uložené gény, jednak vidíme, čo sú to gény. Gény sú, znamená, tak povieme, časti DNK, ktorých sú zapísané genetické informácie o dedičných vlastnostiach. Znamená, aké to dedičné vlastnosti, tie dedičné vlastnosti, čo sme spomínali, na niektoré biologické vlastnosti, ako čo sú napríklad farba očí, farba koži, ďalej, aké budeme mať vlasy rovné, alebo kučeravé, a všetky tie dedičné informácie, tie dedičné vlastnosti sú zapísané v génach. Čo robí gen? Gen má aj takú úlohu, znamená, aby vytváral určité proteíny. Teraz závisí, aký bude ten úsek genu, taká bude veľkosť proteínu. Znamená, jeden gen určuje aj veľkosť toho proteínu. Prečo sú proteíny také významné? Ďakujúc genom sa, tak povieme, vytvárajú, čiže syntetizujú určité proteíny. Prečo sú tie proteíny také významné? Lebo proteíny sa nachádzajú v stavbe nášho tela. Naše telo je zostávané z proteínov. Proteíny konajú rôzne úlohy v našom tele. A posle vode my máme najviac proteínov. Takže ďakujúc génam sa syntetizujú, vytvárajú odriadenie proteíny, čiže bielkoviny v našom tele. Gén, on
zasijela správu, čiže odkaz, na čo membrána na vytváranie odriadeného proteínu. A proteíny majú odriadenú úlohu, môže byť to stavebná, alebo nejaká funkčná úloha v našom organizme. Máme napríklad gény, ktoré určujú jednu vlastnosť. Na také gény sú ešte aj monogéne, na také vlastnosti sa nazývajú ešte aj monogéne vlastnosti. Napríklad také gény, ktoré odriadujú jednu vlastnosť, je, či môžeme skrútiť jazyk napríklad. Áno, na to bola jedna monogénna vlastnosť. Ďalej, či budeme mať jánku na brade, isto bola jedna monogénna vlastnosť. Ďalej osoby, niektoré ľudia majú ušný taký lalvočik na uchu, niektoré osoby nemajú ten ušný lalvočik. To by bolo isto, znamená, to určuje jeden gen, tú jednu vlastnosť. Alebo tvár nášho nosa, či bude mať taký dlhý, úzky nos, znamená, to sú monogénne vlastnosti. Alebo napríklad, evo tu taký zaujímavý záber, jeden model, ktorý má fúzované obočie, taktiež to sú by patrilo do jeden gen, znamená určuje túto vlastnosť, to sú monogénne vlastnosti. Alebo tento záber na tento basketbalista, taktiež znamená, je potom to známy, že má také fúzované, spojené obočie. Znamená, to sú monogénne vlastnosti. Máme aj polygénne vlastnosti, to znamená vlastnosť, ktorú viac génov určuje túto vlastnosť. Napríklad farba očí by bola jedna polygénna vlastnosť. Farbu očí určuje až 6 génov. Znamená, 6 génov utýka na túto vlastnosť. Vidíme, že je to aj napríklad príde do génových mutácií. Najčastejšia farba očí je môžeme mať túto hnedú, zelenú alebo modrú farbu očí. A ak príde do génových mutáciou, zjavuje sa aj také zaujímavá farba očí, ako čo je napríklad takáto fialová farba, čierna alebo červená. Keď sa zjaví červená farba, taká ešte taký poruch, taká choroba sa nazýva ešte albinizmus, alebo sa učí pozdejšie v 7. ročníku. No to sú génové mutácie. A príklad jedna taká Elizabeth Taylor, jedna známa herečka, ktorá mala také fialové oči. Skrze čoho? Skrze mutáciou génu. Napríšlo do tých mutácií na génach. Ak si teraz povieme ešte raz, zopakujeme, že jeden gén je časť molekuly DNK, ktorá obsahuje genetický odkaz pre syntézu nastavenie jednej bielkoviny. Evo, tu môžeme vidieť, prečo sa dôležité bielkoviny, vravím, oni sa nachádzajú v stavbe nášho tela. Tuto máme jednu bielkovinu, nazýva sa hemoglobin, nachádza sa v červených krvinkách, ktorá by potom bola úloha tejto bielkoviny, aby prenášala kyslík aj oxid uhličitý po našom tele, ako aj výživné látky, logicky. Učili sme sa krvinky červené, majú tú úlohu, aby prenášal sa kyslík, oxid uhličitý aj výživné látky po našom tele. A kto to prenáša? Práve tá bielkovina. A ďakujúc čomu nastala táto bielkovina? Ďakujúc génam. Taktiež v zostave svalov máme takéto bielkoviny, menujú sa ešte myofibríly, budete sa učiť pozdejšie v 7. ročníku na myofibríly. Oni majú veľmi významnú úlohu, aby sme mohli naše svaly kontrahovať, aby sa mohli skraťovať aj rozťahovať svaly. Takže gen má takú veľmi významnú, jeden gen určuje, tak povieme, on obsahuje odkaz pre syntézu, čiže nastávanie jednej bielkoviny. A bielkoviny vidíme, prečo sa významne v našom tele. A gen sme vrali, jeden gen je časť molekuly DNK. Gen môžeme definovať ako základnou, funkčnou jednotkou dedičnosti. On to je časť aj chromozomu, ten gen, a zodpovedný je za väčšinu vlastností u potomkov. Gény nesú úplnú genetickú informáciu pre určitú biologickú vlastnosť, sme vraveli, tak spomínali farbu očí, krvná skupina, farba koži a tak ďalej. Tu by som vám chcel spomenúť, že napríklad keď sa vyvíja pri vývine človeka, na zoplodnenej vaječnej bunky nastáva zigota, sme sa učili. Keď sa tá zigota delí, z počiatku nastávajú, všetky bunky sa vidíme po výhľade rovnaké. Také bunky sa nazývajú ešte aj kmeňové bunky, alebo po srbsky možno počujete častejšie matičné tely, áno, to je srbský výraz, a slovenský by sme hovorili, to sú kmeňové bunky, alebo po anglicky stem cell. No a tie bunky sú ešte nešpecializované. Nešpecializované bunky, oni, tak povieme, všetky
nemajú ešte odriadenú úlohu, znamená, nevykonávajú ešte odriadenú úlohu. Tie znamená, nešpecializované bunky, čiže kmeňové bunky, sa ešte v samom zárodku, znamená, proste zigote sa vyvíja zárodok, čiže embryom od niekoľko dní, znamená, v ňom sa zjavujú tie kmeňové bunky, nešpecializované sú. A pozdejšie, ďakujúc tomu, že bunky dávajú príkaz génom, ktoré sa nachádzajú tých, znamená, v chromozómoch, v tých bunkách, na bunky dávajú príkaz génom, aby sa aktivovali za určitú úlohu. A ďakujúc tomu prichádza do čomu? Do špecializácií. Tak sa z týchto, znamená, kmeňových bunkách, oni sa špecializujú za odriadenú úlohu. V závislosti od toho, znamená, akú bunka, aký dá príkaz, znamená, ktorým génom dá ona príkaz, na základe toho sa oni špecializujú napríklad za niektoré sa špecializujú, postanú svalové bunky, niektoré postanú krvné bunky, znamená z tých kmeňových bunkách, niektoré nervové bunky a tak ďalej. No a prichádza do špecializácie. Čo to je špecializácia? Pa, premení sa stavba, znamená tých kmeňových bunkách, premení sa im aj tvar a taktiež aj úloha. Znamená, to sa koná tá špecializácia počas vývinu organizmu. Znamená, bunky dávajú príkaz génam, aby sa aktivovali za určitú úlohu, znamená. Čo by to bol, ešte jeden pojem si vysvetlíme, kariotyp. Keď sme spomínali, že človek má v telových bunkách 46 chromozomov, to sa ešte nazýva aj kariotyp. Kariotyp je súhrn alebo súbor všetkých chromozomov v telových bunkách. U človeka je to 46 chromozom, náš kariotyp predstavuje, človeka predstavuje 46 chromozomov, čiže to by bolo 23 páry. Na 23 páry. To je kariotyp. Vravili sme, znamená, gen je znamená, úsek molekuly DNK a on nesie genetickú informáciu pre nejakú vlastnosť. Napríklad sme spomínali gen pre farbu očí. Môže gen znamená, nosiť aj vlastnosť za veľkosť nosa, široko je tváre, dĺžku prstov, znamená, všetko to sa nachádza, tie úseky sa v tomto tu, čo vidíme, a to je DNK. Človek má okolo 20 000 génov, znamená 20 000 génov. A čo, prečo, no, nie je to možno toľko ani veľa, vzhľadom, že sme taký zložitý organizm, prečo 20 000 génov, znamená, lebo niektoré gény, znamená jeden gén, sme spomínali tie polygénne vlastnosti, jeden gén môže vykonávať aj, znamená, môže určiť viac vlastností, znamená, za to máme iba toľko. Skôr sa predpokladalo, že máme okolo 100 000 znamená, génov, ale dnes sa zistilo, že náš človek má tu okolo 20, 25 do 30 000 znamená, génov. A čo je ako to ostatné organizmy? Napríklad archeje, to sú také prabaktérie, ktoré žijú v takých oblastiach, kde je horúca voda. Tu môžeme vidieť archea, kde je jeden gejzír, znamená, a ona má okolo 536 génov, napríklad protist, takýto jeden protist, Trichomonas, znamená, má okolo 60 000 génov, rýža 46 000 génov. Znamená, a porozumiete, či je ten počet génov priame úmerný zložitosti organizmu. Znamená, na základe týchto údajov sa pokúste odriadiť, či je počet génov priame úmerný zložitosti organizmu. Nakoniec, ak si spomeniem, že máme aj prokaryotické organizmy. Do prokaryotických organizmov zaradíme organizmy, ktoré nemajú organizované jadro. Čo to znamená? Že ich dedičný materiál, ich DNK, je znamená, rozmiestnený po celej cytoplazme. Akého oni majú tvaru sám DNK? Tých DNK je tvare takého kruhu alebo prstena. Znamená taký kruhovitý alebo prstenovitý tvar. Aj čo to oni majú, majú iba jeden chromozom. Toto na tomto tu zábere je jedna baktéria. Čo znamená prokaryotický organizmus? Ešte raz znamená organizmy, ktoré nemajú organizované jadro. Dedičný materiál je rozptýlený po celej cytoplazme. A sme vrali, že eukaryotické organizmy, tak oni mali organizované jadro. Dedičný materiál sa nachádzal vnútri jadra a jadro bolo obalené blánou. Na prokaryotické organizmy vidíme tu, že nemajú ani jadro. Dáme si za koniec jedno cvičenie, tak vidíme, čo sa to rozlišujú, aj čo majú podobné prokaryotické a eukaryotické organizmy.
Napíšete si takúto jednu tabuľku do vášho zošitu a probujeme ju spolu spraviť. Znamená, vlastnosti chromozomov, máme takto tvar DNK, aký to majú tvar DNK prokarioty, aký majú tvar DNK eukarioty. Ďalej, množstvo DNK bunky u prokariotov, aj u eukariotov. Ďalej, poloha bunky, kde sa nachádza ten DNK u prokariotov a kde sa nachádza u eukariotov. Vidíme, že máme tabuľku aj čiastočne vyplnenú. Vy máte doplniť ešte tieto chýbajúce prázdne miesta. Znamená, brali sme u prokariotických organizmov, DNK je takého kruhovitého tvaru, alebo tvaru prstena. Eukarioty, áno, oni sme brali, majú taký vláknitý, alebo lineárny DNK. Ďalej, prokarioty, nám na množstvo DNK je menej, videli sme, že majú iba jeden chromozom, tak sme vraveli. A eukarioty, mnoho viacej sme vraveli, človek má 46 chromozomov, takže má aj viacej logický DNK. Ďalej, poloha bunky, znamená prokarioty, ich ten DNK znamená, sa nachádza v rozptýlený po celej cytoplazme a u eukariotov je on v jadre. Čo je predstavené na obrázku? Znamená, máme takto jedno, niečo, čo je tak väčšie troška, potom niečo, čo sa nachádza vnútri toho, na takéhoto tvaru nejako ako tyčinkovitý tvar, paličkovitý tvar, aj znamená, vidíme, že v tom je zmiestnené niečo špirálovite otočené, alebo tvare dvojitého helixa. A ako by sa nazývala časť toho špirálovite otočenej tej molekuly? Ak ste porozmýšľali o tomto, aj tak vidíme, čo bolo správne. Znamená, otázky je toto jadro. V jadre máme čo? Chromozomy. V chromozomách je špirálovite otočený jeden dlhá molekula do 2 metry, do 2 metre dĺžky u človeka napríklad. Otázky je DNK a časti toho DNK sú gény. Gény môžu byť, tie úseky môžu byť väčšie aj menšie v závislosti od toho, aký proteín sa musí vytvoriť. Či je to väčší proteín nejaký, alebo menší proteín, a proteíny môžu byť v rôznych veľkostiach. V závislosti od toho aj bude veľkosti samého génu. Gén má presne odriadenú polohu v tom DNK. Presne odriadenú. Každý gén sa presne vie, kde sa on nachádza. Ako sa to prenáša dedičný materiál, čiže DNK? Vrali sme, človek je mnohobunkový organizmus. Čo sa týka človeka, máme dva typy buniek. U človeka rozlišujeme pohlavné a telové bunky. Ideme sa porozprávať, aký je to rozdiel medzi týmito pohlavnými aj telovými bunkami. Pohlavné bunky sú u človeka vajíčko, vaječná bunka, aj spermia. A to sú pohlavné bunky. A okrem pohlavných buniek máme tu aj telové bunky. Telové bunky sú napríklad svalová bunka, nervová bunka, epitelová bunka, tuková bunka a tak ďalej. Všetko sú to telové bunky. A tak vidíme, čo sú to telové bunky? Telové bunky sú bunky, ktoré vytvárajú naše ústroje, napríklad nervové bunky, čo oni vytvárajú? Môžu vytvoriť mozog, chrbticu, všetky nervové bunky, ktoré vytvárajú také ústroje dôležité. Ďalej, svalové bunky logicky vytvárajú naše svaly, sme sa učili v prvom polročí, že máme hladké svaly, priečne pruhované svaly, srdcové svaly, to vytvárajú tieto bunky. Ďalej, pečeňové bunky vytvárajú našu pečeň, kosťové bunky, naše kosti, tak krvné bunky, my sa učili, že sú červené krvinky, biele krvinky, oni vytvárajú našu krv. Oni vytvárajú naše ústroje, naše tkanivá a čo je spoločné za všetky telové bunky, je spoločné, že majú rovnaký počet chromozomov. Všetky telové bunky majú 46 chromozomov, čiže 23 páry.
Znamená, to môžeme predstaviť aj takto, 2N, znamená, to je počet chromozomov, 2N je 46. Znamená, u človeka, za človeka charakteristické, že všetky jeho telové bunky obsahujú po 46 chromozomov. Aké sú to pohlavné bunky? Pohlavné bunky, oni slúžia pre pohlavné rozmnožovanie a u nich je počet chromozomov opola menší, znamená, u nich je počet chromozomov 23. Znamená, to je spoločnosť za všetky pohlavné bunky, za vajíčko, aj za samú spermiu, je, že ich počet chromozomov je 23 na týchto pohlavných bunkách. Znamená, čo je to vajíčko? Vajíčko je samičia, tak, pohlavná bunka. A čo je spermia? Spermia je samčia, čiže mužská pohlavná bunka. Navrátili sme, počet chromozomov je 23. A čo sa stáva pri oplodnení, keď sa spojí vajíčko s spermiou, nastáva zigota, čiže prvá telová bunka nového organizmu. Koľko potom bude mať zigota chromozomov? Ak sa znamená 23 v spermia, 23 vo vajíčku, počet chromozomov znamená v tej zigote, čiže oplodnenej vaječnej bunky, bude 23 plus 23 je 46. A znamená počet chromozomov telovej bunky bude 46. Ďalej, ako sa rozmnožujú tieto telové bunky. Znamená, pri rozmnožovaní telových buniek, ktoré sa ešte nazýva aj mitóza, to sa budete učiť v 7. ročníku, z jednej materskej bunky, ktorá má 46 chromozomov, nastávajú dve telové bunky, ktoré nás nazývajú ešte aj dcérske bunky, ktoré taktiež majú rovnaký počet chromozomov, a to je 46. Pred samým delením sme spomínali, že množstvo DNK sa musí zdvojnásobniť, znamená zväčšiť množstvo DNK a potom počína delenie tej bunky. Vrajme tieto časti mitózy, znamená ona zložená z rôznych fázov, to sa budete učiť v 7. ročníku. Znamená hlavne veľmi takú významnú, aby ste vedeli, že z jednej materskej bunky, ktorá má 46 chromozómov, nastaví dve cérové bunky, dve cérske bunky, ktoré majú rovnakú genetickú informáciu ako materská bunka. Čo to znamená, že rovnakú genetickú informáciu majú, že majú rovnaký počet chromozomov? Evo, návrhne takoto sa budete niečo na tieto časti sa budete učiť v 7. ročníku a tu môžeme vám len spomenúť, že z jednej telovej bunky, ktorá má 46 chromozomov, nastávajú dve cérové bunky, ktoré majú 46 chromozomov. A čo sa to delí? Delí sa aj na cytoplazma sa podelí na dve rovnaké časti a podelí sa aj samú jadru. Znamená. No čo sa stáva pred samým delením, znamená, kým nepríde do rozmnožovania bunky, myslí sa zdvojnásobniť množstvo DNK. Znamená, aj bunka sama rastie pred delením a tak sa prichystáva pred delenie. A toto delenie sa nazýva ešte aj mitóza, to je delenie telových buniek. Čo sa stáva samou DNK pred samým delením? Ona sa musí rozpliesť na dve časti. Znamená, ak povieme, takto, čo vidíme na tomto obrázku, znamená, ten dvojitý reťazec sa rozpletie. Znamená, jeden reťazec je z pôvodného molekulu a to, čo vidíte červenou farbou, znamená, to je novovzniknutý reťazec a tak sa ustvári kopírovanie, prichádza do kopírovania molekuly, znamená DNK. Čo to znamená kopírovanie? Že nastávajú dve identické DNK. Ja tu môžem to isto vidieť, že sa prvo roztrhne DNK na dve rovnaké časti a potom sa kopíra, znamená nastáva ešte jeden reťazec, ktorý prečo je významné delenie telových buniek? Ak si spomenieme, ďakujúc tomuto deleniu telových buniek náš organizmus, aj organizmus druhých živých bytostí sa môže regenerovať. Čo je to regenerácia? Obnovovanie zranených častí tela. Napríklad u jednej jašterice, ak sa otrhne jej chvost môže ďakujúc tomu deleniu telových buniek vyriasť nový chvost. Ďalej, alebo napríklad morská hviezdovka, taktiež, ak sa jej otrhne rameno, ďakujúc tomu deleniu telových buniek môže vyriasť nové rameno. Ďalej môže prísť aj, ak sa
porežeme, k hojeniu rána, zarastaniu kosti, ak si zlomíme kost, znamená ďakujú deleniu telových buniek. Ďalej, ak keď rastieme, znamená isto prichádza, znamená k rastu organizmu, prichádza skrze deleniu telových buniek. Znamená, to sú niektoré významy telových buniek, znamená, keď sa na taktiež za obnovovanie odumretých buniek, znamená, keď nám napríklad opadujú bunky pokožky, znamená, oni naveky nám rastú nové bunky. A skrze čoho? Skrze delenia tých telových buniek. No a prečo na tento spôsob delia iba telové bunky? Prečo takto nemôžu deliť aj pohlavné bunky? Znamená, skrze čoho? Odpovede práve táto tu. Skrze toho, že ak by sa na rovnaký spôsob delili aj pohlavné bunky, čiže spermie aj vajíčka, keby sa spojili, ak by spermia mala 46 chromozomov, vajíčko malo byť taktiež 46 chromozomov, nový jedinec by mal až 92 chromozomov. By sa stále zväčšoval počet chromozomov, čo je nie možné. Preto sa pohlavné bunky musia deliť inak? Pohlavné bunky sa delia inak. U nich sa z jednej telovej bunky, ktorá má 46 chromozomov, vznikajú 4 spermie, ktoré majú po 23 chromozomov, ako jedna vaječná bunka, ktorá má taktiež 23 chromozomy. No a vidíme, že počet spermiov je oveľa viacej, u samčekov počas tohto delenia pohlavných buniek vzniká oveľa viacej spermiov, ako u samičkov, u žien, to vzniká iba jedna vaječná bunka. A čo je spoločné za všetky tie pohlavné bunky, že majú u človeka 23 chromozomy. No a toto delenie pohlavných buniek sa nazýva ešte redukčné delenie, alebo mejóza, to sa budete učiť detailnejšie v 7. ročníku. No a toto delenie buniek, čiže vznik týchto pohlavných buniek, sa koná počas puberty. No a vravím, vznikajú tá spermia, ktorá má 23 chromozomy, vajíčko 23 chromozomy, a keď sa splinie spermia s vajíčkom, vzniká zigota, z ktorej sa pozdejšie vyvíja budúci embryón, ktorý má taktiež 46 chromozom. A 23 chromozomy sa od otca so spermiou a 23 chromozomy od matky z vajíčka, čiže vaječnej bunky. Prečo je významné takéto delenie buniek na toto delenie pohlavných buniek? Lebo sa udržiava stály počet chromozomov z generácie na generáciu, na veky máme 46 chromozomov v telových bunkách. A nové jedince predstavujú jedinečnú kombináciu dedičných vlastností oboch rodičov. Znamená, my, ak povieme, získavame 23 chromozomy od matky, 23 chromozomy od otca, ale vravili sme, že nie sme úplne geneticky identickí ako naši rodičia. Teraz si zadáme jedno cvičenie. Tak vidíme, aký je rozdiel medzi týmito dvoma grafikonami. Znamená, reč je o rozmnožovaní ktorých buniek. Tu vidíme, že z bunky, ktorá má 46 chromozomov, čiže 2N, vznikli 4 nové bunky, ktoré majú N, znamená opola menej počet chromozomov a opola menej od 46 je 23, znamená všetky majú po 23 chromozomy. A tu vidíme, že z jednej telovej bunky, ktorá mala 46 chromozomov u človeka, nastávajú dve nové telové bunky, ktoré majú po istý počet chromozomov. A na otázky, brali sme, že toto je, vznikajú takto pohlavné bunky, čiže to je nastávanie pohlavných buniek, redukčné delenie buniek a takto vznikajú telové bunky. Aj nakoniec ešte jedno cvičenie, ktoré spravíme spolu. Koľko chromozomov bude mať oplodnená vaječná bunka, čiže zigota človeka? Znamená, ak sa splinie samčia, aj samičia pohlavná bunka, čiže spermia aj vaječná bunka, koľko to bude chromozomov tej zigote u človeka? Znamená, áno, ak by mali 23 chromozomy, aj 23 chromozomy, znamená, novou vzniknutá bunka v zigote bude, znamená, nová telová bunka bude mať 46 chromozomov. Aj za koniec si zadáme domácu úlohu. A zapíšete si do vášho zošitu, čo je to dedičnosť, ak si zopakujeme látku z 5. triede, ktoré bunky sa nazývajú telové a ktoré pohlavné,
uveć i rozdjel medzi tim i to bunkami. Dalej, ako se rodnožuju ćelove bunki, ktora organela bunki je z gledziska dziedzicznosti najdôležitejšia, namna organela alebo bunkový ústrojček, namna z gledziska dziedzicznosti je najdôležitejší. Čo je to kariotyp? Či je kariotyp všetkých organizmov rovnaký? Vysvetlím. Koľko chromozomov má kariotyp človeka? Znamená, ako vyzerá aj čím je tvorený chromozom, z čoho je on stvorený, čo ho činí. Čo je to DNK, kde sa nachádza a aká je jeho úloha. Vysvetlí pojem dvojzávitnica DNK. Môžete to tam tu si aj nakresliť DNK, ako by vyzeral DNK človeka. Aj nakoniec, čo je to gen a napíš príklad. Milí žiaci, ďakujem za pozornosť.